8 vojakov zhorelo zaživa v iránskej púšti. Misia zlyhala skôr, než padol prvý výstrel. Amerika vyzerala pred celým svetom ako neschopný amatér. Bol rok 1980 a Pentagon si konečne priznal to, čo nechcel počuť. Štandardná armáda nedokáže vyhrať vojnu, ktorú nepriateľ odmieta hrať podľa pravidiel. Potrebovali niekoho iného. Niekoho, kto pravidlá nikdy nedodržiaval. Jeho meno bolo Richard Marcinko, syn slovenských imigrantov z pensylvánskeho baníckeho mesta. Muž bez maturity, muž bez správneho rodokmeňa. Muž, ktorý neskôr vybudoval najnebezpečnejšiu protiteroristickú jednotku v histórii Spojených štátov. A muž, ktorého Amerika za to hodila do väzenia. Lansford, Pensylvánia. Banícke mesto nie je miesto pre diplomáciu, miesto pre ťažkú prácu a peste. Marcinko sa tu narodil do komunity slovenských imigrantov, ktorí prišli do Ameriky s prázdnymi rukami. Diplomácia tu nefungovala. Konflikty sa riešili inak. Keď chcel Marcinko vstúpiť do námornej pechoty, Marines, úradníci ho vysmiali. Nemal maturitu. Bol nikto. Nastúpil do bežného námorníctva ako radový telegrafista. Úplné dno hierarchie. Ale Marcinko mal jednu vlastnosť, ktorú mu žiadny úradník nevzal. Odmietol sa vzdať. A práve táto vlastnosť ho o roky neskôr dostane na samotný vrchol. Máj 1967, delta Mekongu. Marcinko velí útoku na ostrov Iloilo. Americké námorníctvo túto operáciu neskôr označí za najúspešnejšiu akciu síl v celej delte Mekongu. Ale skutočná skúška príde o rok neskôr. Január 1968. Vietkong zaútočí súčasne na viac ako 100 miest a základní po celom Vietname. Mestská gerilová vojna. Chaos, krik, kríže ohnivých línií medzi domami. Marcinko bojuje ulicu po ulici, dom po dome. Z bežnej hliadky sa stane záchranná misia, jeho jednotka musí dostať z krížovej palby americké zdravotné sestry a civilistov uväznených priamo v bojovej zóne. Marcinko operuje s takou brutalitou a efektivitou, že podľa jeho slov samotný Vietkong vypíše odmenu na jeho hlavu pre toho, kto prinesie dôkaz o jeho smrti. Nikto si ich nevyzdvihol. Vo Vietname Marcinko pochopí základnú pravdu asymetrického boja. Vojna nie je férová hra. Efektivita a prežitie majú vždy prednosť pred smernicami. Zabíjanie nie je nutné zlo. Je to precízna pracovná metóda. 24. apríla 1980. Irán. 52 amerických rukojemníkov drží v Teheráne iránska revolučná garda od novembra 1979. Washington schválil operáciu Eagle Claw. Záchranná misia, masívna, koordinovaná naprieč viacerými zložkami armády. A práve to bol problém. Rôzne zložky, rôzne protokoly. Nedostatočná komunikácia, 4 vrtuľníky z 8 zlyhajú mechanicky ešte pred dosiahnutím cieľa. Zvyšné majú kolíziu na improvizovanom odbytisku v iránskej púšti, mieste nazvanom Desert One. 8 vojakov zhorí zaživa. Misia sa zruší skôr, než vôbec začne. Televízne kamery celého sveta vysielali obhorené trosky americkej armády v iránskej púšti. Jimmy Carter nevyhral budúce prezidentské voľby a Pentagon stál tvárou v tvár nepohodlnej otázke. Ako môže najsilnejšia armáda na svete byť takto neschopná? Odpoveď bola jednoduchá a bolestivá. Štandardná regulárna armáda nedokáže vykonávať chirurgicky presné protiteroristické operácie. Potrebujú špeciálnu jednotku. A na jej postavenie potrebujú špeciálneho človeka. Vybrali Marcinka. 6 mesiacov od nuly. Alebo projekt padne. Už samotný názov bol operácia. V americkom námorníctve existovali len 2 týmy SEALs. Tým 1 a tým 2. Marcinko novú jednotku nazval tým 6. Prečo? Aby sovietská rozviedka strávila roky hľadaním neexistujúcich tímov 3, 4 a 5. Dezinformácia ešte pred prvým nákupom výstroje. Nábor prebiehal v baroch, nie v kanceláriách. Nie pri testoch. Baroch. Marcinko chcel vidieť skutočnú povahu kandidátov, ako sa správajú pod stresom, pod vplyvom alkoholu, mimo vojenského protokolu. Čo hľadal? Nie vzorných vojakov. Hľadal operátorov, ktorí mali v spise záznamy o porušení disciplíny. Hľadal tých, čo neúspeli pri vstupnom výcviku, ale odmietli odísť. Potreboval agresívnych, samostatne uvažujúcich jedincov, takých, čo sa v absolútnom chaose nezrútia, ale fungujú. Začal so 75 mužmi. Kultúra jednotky. Žiadne salutovanie, žiadne uniformy. Operátori mali dlhé vlasy, brady, zlaté náušnice. Dôvod bol jednoduchý. Pri operáciách v civile nesmeli vyzerať ako americkí vojaci. Výcvik bol astronomicky drahý. Množstvo munície spotrebovanej za jediný rok tréningu bolo neporovnateľné s čímkoľvek iným v americkej armáde. Namiesto vojenských džípov Mercedesy. Luxusné civilné autá rovnaké, aké používali európske teroristické skupiny. Namiesto vojenských letov, prvá trieda na komerčných linkách pod falošnými menami, vždy pripravený na okamžité nasadenie. Pentagon to ticho toleroval.
Marcinko bezchybne plnil zadanie. Rok 1983. Marcinkovi vypršal mandát veliteľa SEAL Team 6. Odovzdal jednotku. Systém ho odmenil novou funkciou. Viceadmirál James Lyons ho zavolá do kancelárie v roku 1984. Nová misia. Otestovať zraniteľnosť amerických vojenských zariadení voči teroristickým útokom. Generáli očakávali papierové správy, preverenie zámkov, oplotenia, zápisky do archívu. Marcinko zostavil tým 14 mužov, 13 zo SEAL Team 6, 1 z Force Recon a začali skutočne útočiť na americké vojenské základne. Nie cvičné scenáre, nie figuranti, skutočná infiltrácia. Ponorková základňa v Groton. Prenikli priamo k jadrovým ponorkám a simulovali ich obsadenie. Základne jadrových zbraní v Kalifornii prekonané. Prezidentské lietadlo Air Force One, zabezpečenie prekonané. Admiráli a vysoko postavení dôstojníci fyzicky unesení priamo z kancelárií. A Marcinko to celé nahrával na video. Do Pentagonu odosielal záznamy, kde jeho operátori stoja v najprísnejšie zabezpečených zónach, pijú kávu v kanceláriách a usmievajú sa do kamery. Zatiaľ čo oficiálna stráž základne o ničom nevie. Správa bola jasná. Miliardový bezpečnostný systém americkej armády nedokáže zastaviť malú skupinu nekonvenčne uvažujúcich útočníkov. Ale táto správa mala aj druhý nechcený obsah. Pozrite sa, ako sú vaši generáli neschopní. A to bol jeho koniec. Armáda nemohla Marcinka potrestať za to, že plnil rozkazy príliš dobre. Bol to vyznamenaný veterán, legendárny operátor, muž, ktorého milovali radoví vojaci. Preto zvolila iný prístup. Čistý, byrokratický, efektívny. Námorná kriminálna vyšetrovacia služba v spolupráci s FBI spustila operáciu Iron Magic. Desiatky agentov. Mesiace práce. Cieľ: prehrabať každú faktúru, každý nákup, každý finančný prevod z čias SEAL Team 6 a Red Cell. Hľadali nie pochybenia v teréne. Hľadali čísla, ktoré nesedia. A našli. Nezrovnalosti pri nákupe ručných granátov. Provízie od civilného dodávateľa výstroje. Suma približne $113,000. V kontexte jednotky, ktorá míňala ročné obrovské peniaze len na muníciu a letenky v prvej triede, to bola štatistická chyba. Z hľadiska likvidácie nepohodlného veliteľa to bol dokonalý právny nástroj. Rok 1989. Marcinko je obvinený. Nie z nelegálnych vojenských operácií, nie z prekročenia právomoci, z finančného podvodu a z prisahania. Uznali ho vinným. Dôstojník, ktorý prežil Vietnam, ktorý postavil SEAL Team 6 od nuly, ktorý svojimi operáciami odhalil fatálne zlyhania v bezpečnosti Spojených štátov, odchádzal v putách. 21 mesiacov federálneho väzenia. Marcinko vo väzení neprijal rolu porazeného. Začal písať. Spolu s novinárom Johnom Weissmanom napísal autobiografiu Rogue Warrior. Keď vyšiel na slobodu, kniha išla do predaja. Stala sa okamžitým bestsellerom. Armáda chcela Marcinka účtovníctvom umlčať a vymazať z histórie. Dosiahla presný opak. Urobila z neho globálnu celebritu. Marcinko veľmi rýchlo pochopil. Jeho povesť brutálneho veliteľa, ktorého systém nedokázal skrotiť, je v civilnom svete extrémne výnosná značka. Založil Red Cell International, súkromnú bezpečnostnú a konzultačnú firmu pre nadnárodné korporácie. Vydal celú sériu románov, kde bol on sám hlavným hrdinom. Prednášal ako motivačný rečník pre manažérov a biznismenov. Mal vlastnú rozhlasovú reláciu. Jeho hlas a tvár sa objavili v akčnej videohre. Zo svojho vyhodenia z armády a pobytu vo väzení vytrieskal milióny dolárov. Civilný sektor mu platil za to, za čo ho ten vojenský zavrel. Marcinko zomrel 25. decembra 2021 vo vlastnom dome vo Virgínii. Mal 81 rokov. Muž, ktorý prežil Vietnam, ktorý ignoroval každé pravidlo, aké mu dali, proti ktorému išla celá mašinéria americkej vojenskej byrokracie. Zomrel ako bohatý, slobodný človek vo vlastnej posteli. Systém, ktorý ho chcel zničiť, ho namiesto toho premenil na legendu. Možno práve v tom spočíva skutočná lekcia jeho príbehu. Keď inštitúcia nemôže zlomiť človeka silou, pokúsi sa ho zlomiť papiermi. A keď ani to nevíde, stane sa z neho mýtus.